Keď sa v apríli 1991 Rómovia stali národnostnou menšinou, otvorili sa dvere, ktoré boli pred nimi celé stáročia zatvorené. Poprvýkrát v dejinách dostali právo na vlastné inštitúcie, kultúru a vzdelávanie vo svojom jazyku. Získali dokonca politický hlas, ktorý ich konečne uznal za právoplatnú súčasť Československej republiky. Ale objavili sa aj prvé trhliny. Z oboch federatívnych republik silneli hlasy, ktoré otvorene hovorili o rozpade Československa. A tieto napätia zasiahli aj rómske politické prostredie. V rómskej občianskej iniciatíve sa objavujú prvé spory, ktoré postupne oslabujú jej politickú pozíciu. Emil Šťuka spomína, že v januári 1991 sa od ROI oddelila skupina okolo poslanca federálneho zhromaždenia Gejzu Adama, ktorá verila, že Slovensko sa osamostatní a že jediný politik, ktorý to myslí s Rómami dobre, je Vladimír Mečiar. Rojka federálna sa rozdelila na Slovensku a Česku. Môžem povedať toľko, že zase bol snem a tedy vznikalo ďalšie a ďalšie prúdenie medzi nami. Na sneme sa stal pán Kompuš predsedom a na českej strane sa stal pán doktor Šťuka. Doktor Adam nechcel odstúpiť, Janko bol zvolený, no treštili sme sa navzájom medzi sebou Rómovia. Pravdou je to, že vlastne tá česká strana, oni sa nestarali o týchto Rómov, čo sú na východnom Slovensku. Tam tie Šťukovci sa starali o veľa veci. Nechcem teraz o tomto hovoriť nahlas, ale určite, že ináč pozerali na to, že ako žijú teda Rómovia Českej republiky a ako žijú Rómovia Slovenskej republiky. Išli sme do volieb, ale už takým, že vedeli sme, že ani jedna politická strana nikto nechcel zobrať už Rómov na kandidátky. Preto sme sa rozhodli my ako politická strana, že pôjdeme samostatne do volieb. První den letošních voleb se pomalu chýlí ke konci. Minulé volby v roce 1990 byly spíš plebiscitem. Šlo o to, zda se Československo po 40 letech diktatury svobodně vydá cestou demokracie. Do jisté míry byly volby v roce 1990 poznamenány i euforií z rychlého pádu totalitního režimu. Ty letošní jsou naproti tomu doprovázeny čitelnější nejistotou. I to je důkazem, že v nich jde o víc. Jak se čekalo, volby v Čechách a na Moravě vyhrála ODS a volby na Slovensku AZDS. Naopak občanské hnutí ve volbách úplně propadlo a do federálního shromáždění se vůbec nedostalo. Ten neúspech bol veľmi dramatický, pretože na Slovensku jednoducho sme vtedy ako Rojka mali 0,6%, takže to bol strašný prepadák v rámci Slovenskej republiky do Národnej rady. Kandidátka. To bolo to obdobie, kedy som si ja vlastne uvedomoval, že bez politickej reprezentácie sa nedosiahne to, čo majú iné národnostné menšiny. Tam už bolo treba získavať si vládu, členov vlády, politické neparlamentné zoskupenie, mimovládne sektory a tak ďalej. A moja komunita bola strašne roztrieštená, tak ako je dnes. Nemala jednoducho tú reprezentáciu, ktorá by mohla prísť a povedať, áno, my žiadame, aby aj voči nám boli uplatňované tieto a tieto ľudské práva, ktoré sú napríklad voči národnostnej menšine českej, ukrajinskej a tak ďalej. Už vtedy sme žiadne zastúpenie v parlamentoch nemali pre nejednotnosť Rómov a pretože ostatné politické strany si začali kupovať Rómov počas volieb a dokonca podporovali niektorých jednotlivcov, ktorí rozbíjali to hnutie. Veľký prepad a fiasko Rojka zažila v týchto rokoch. Mnohí ako ľudia, ktorí pracovali v Rojke, sa potom utekali k vytvoreniu ďalších politických strán. Už sme vedeli, že to bude veľmi zle, pretože vznikali nové a nové ďalšie politické subjekty rómske. Rómska občianska iniciatíva bola matka
bola matkou všetkých ostatných vzniknutých politických strán na Slovensku. Jak bola aj strana sociálnej demokracie, kresťanské hnutie maďarských Rómov na Slovensku, strana práce, isto Únia rómskej občianskej iniciatívy a ďalšie politické strany. Bolo ich, myslím, že asi 11 alebo koľko ich bolo. Demokratická strana bola a ďalšie strany vznikali, ktoré postupne zanikli, pretože neboli financované, nedostali sa do parlamentu. Ich štruktúry sa úplne prepadli. No a tie vlastne už vytvárali takéto prostredie, ktoré neboli zdravé, ale možno, že to bolo nutné z hľadiska náuky a možno aj vzdelávania v tých politických stranách. Vznikla politická strana Rómska inteligencia za spolunažívanie, ktorá mala svoje programové ciele postavené práve na oblasti vzdelávania, oblasti sociálnej práce alebo sociálnych služieb. Mala ten program postavený tak, ako majú iné politické strany dodneska. Ona odlišná v skutočnosti nebola. Bola odlišná len v tom, že vlastne nám chýbali tie osobnosti. A tu sme naražali na tie najväčšie problémy. Viac menej sa ukazovalo, že nie sme pripravení nielen na národnú politiku, ani na regionálnu, to božne na lokálnu. V 93. z iniciatívy vtedajšieho predsedu tej slovenskej Rojky, Janka Kompuša, som sa stal podpredsedom Rojky. No a jej činnosť bola taká medzi Romami aktívna, potom nejako ustávala. Vznikla pomerne taká široká ako základňa členská, ale organizačná štruktúra nebola dotiahnutá do konca. Takže vlastne to bol taký nedostatok. Tie základné organizácie neboli dobudované a neboli vytvorené, ale zase musím povedať, že v tých osadách neboli ani personálne podmienky na takúto prácu. Tam bolo potrebné ísť a organizovať a vysvetľovať a tak. Strana vtedy nemala žiadne prostriedky, nemala sa ani ako dostávať do tých osád, neboli auta a podobne. Čiže to bolo na aktivitách tých miestnych ľudí, ktorí tam žili v tých osadách a boli členmi Rojky. Samozrejme prišli aj rôzne ponuky. V 92. roku, keď som sa stretol s pánom Alexandrom Dubčekom, stretli sme sa na sneme v Bratislave. Úplne prvýkrát, keď pán Dubček vstúpil do sociálnej demokracii. Pamätám sa dodnes, keď dostal tú veľkú kyticu ruží. Vtedy nás pán Zala ešte predstavoval, že proste tu je sociálna demokracia Rómov. A pán Dubček sa vtedy zasmial a hovoril, že je to dobré, ale že pre ďalšiu tvorbu ako tejto politiky, že bolo vhodné, keby sme sa stali členmi sociálnej demokracie. A vtedy nám dával takéto rady a otvoril nám istý úsek cesty politický, ktorý začal tým, že my keď sme zo snemu prišli, tak my sme v aute vôbec nerozprávali. Každý sa zamýšľal, že čo nám pán Dubček povedal, čo máme robiť, ako to máme robiť, kde máme chodiť, ako oslovovať ľudí. Bolo to niečo nové jednoducho. Viete, politicky začať pracovať v nejakých teplákoch, ktorých vyjdete vonka a stretnúť sa s takouto špičkou, to bolo pre nás jednoducho niečo úchvatné, skrátka. Vtedy som prvýkrát pocítil, čo to je, keď človek ide s celým srdcom do niečoho a vie, že by mohol cez takýchto ľudí zmeniť život iným ľuďom. Myšlienky, ktoré sme my mali, boli jednoduché a pravdivé jednoducho. Chceli sme zrušiť osady, chceli sme doniesť pitnú vodu, chceli sme proste úplne tie najzákladnejšie podstatné veci. Doniesť elektrínu do osad, aby naši ľudia mali elektrínu, vodu, kanalizáciu, aby sa im stavali domy. Proste normálne jednoduché život pre život. Žiadali sme, aby človek Róm bol prijatý ako so všetkým, s úctou. A pán Dubček nám to slúbil, že keď sa to podarí, že túto cestu ako nastúpime. Bohužiaľ, nevyšlo nám to. Dnes v 9 hodin 25 minut oznámil oddělení dálniční policie v Bernarticích Mužský hlas, že na dálnici nedaleko Humpolce došlo k dopravní nehodě. Začiatkom septembra bičoval kraj Vysočina hustý lejak. Zrejme zlé poveternostné podmienky a nehodový úsek diaľnice spôsobili, že do tohto poľa vyletelo auto so slovenským politikom Alexandrom Dubčekom. Verejnosť i médiá sa zamýšľajú nad tým, čo zapríčinilo nehodu. Objavila sa tiež zmienka o vopred pripravenej akcii KGB. Hovorilo sa o stratených písomnostiach. Slovenský politik, ktorý si želal zachovanie Československa, napokon zomrel tesne pred jeho rozdelením. Odišiel tak zároveň perspektívny kandidát na prvého slovenského prezidenta. Tak potom tá strana sa rozpadla
A ja som vstúpil vlastne do Rómskej občianskej iniciatívy. 2 dny po volbách se předsedové obou seskupení setkávají k prvnímu jednání v čele svých delegací v Brně v historické vile Tugendhat. Jeden z členů delegace ODS se před odjezdem do Brna ptal, zda si to rozdělí už tady. Otázka položená žertem za pár hodin strašidelně rezonovala. České a Slovenské federativní republice, a tedy i všem federálním institucím, zbývá už jen necelých 28 hodin života. Vítám vás u posledního a zkráceného deníku Československé televize. O polnoci posledného dňa roka sme privítali nielen nový rok 1993, ale najmä dejinnú udalosť, vznik samostatnej Slovenskej republiky. Rozpad Československa nebol pre Rómov len politickou udalosťou, bol to okamih, ktorý otvoril staré rany. Prebudil v Rómoch spomienky na vojnové roky a fašistický slovenský štát, na rasové zákony, na rómsky holokaust, na bezprávie slovenských gardistov. Na časy, keď o Rómoch ako druhotriednych ľuďoch rozhodovali ideologickí rasoví fanatici a ich životy boli neustále na hrane smrti. Bola však pred nimi aj iná možnosť, iná životná alternatíva. Nádej, že nový slovenský štát im dá priestor, v ktorom budú môcť žiť slobodne, bezpečne a dôstojne. Nik však nevedel, ktorá z týchto ciest sa stane skutočnosťou. Do rómskych komunít sa postupne vkrádal strach. Mnohí Rómovia nevedeli prijať. Báli sa samostatnosti Slovenska, pretože predošlý režim samostatného Slovenska v 40. rokoch priniesli jednoducho obrovské útrapy, holokaust a všetko s ním spojené. Toto sa prenieslo medzi Rómov a musím povedať úprimne, že naozaj som narážal na mnohé takéto názory a viem, že rómsky národ sa bál. Veľmi sa bál slovenského štátu. My, Rómovia žijúci v meste Holíč a v Senickom okrese, sa cítime bezmocní, utláčaní a diskriminovaní. Na mnohých miestach sme bezdôvodne napádaní príslušníkmi hnutia Skínov, ba v poslednom čase sa útokom nevyhnú ani naše ženy a deti. Vláda Slovenskej republiky a Národná rada nezaujali od volieb roku 1992 k našej otázke stanovisko. Preto vyzývame kompetentné orgány, aby prijali k tejto situácii konkrétne opatrenia. Pracovať tam, ono aj žiť si vyspáje. Bo viem, že tam sú ľudia, ktorí vychádzajú aj cigán dobre. Keby sme boli spoločný štát, tak by bolo lepšie. Prví, ktorí stratili prácu, boli práve Rómovia. A to bola obrovská tragédia, pretože každá táto strata zamestnania vlastne vyvolávala chudobu. Pre každého človeka, a nielen pre Róma, je dôležité, aby najprv mal zabezpečené sociálne podmienky pre život, potom príde tá kultúra, vzdelávanie a podobne. No a pokiaľ vidíme, že teda po revolúcii došlo k masovému prepušťaniu Rómov z práce, bo to boli prví, ktorí vlastne vypadli z toho procesu, tak došlo aj k totálnemu zníženiu životnej úrovne. A tým aj kultúrnej úrovne. Nevedela sa s tým majorita vysporiadať, si myslím, s tými revolučnými rokmi a situácií po. A čo ešte takí Rómovia, ktorí vlastne nevedeli v živote, že majú nejaké politické práva. Museli sa s tým naučiť žiť. A hlavne si myslím, že čo je také zásadné, Rómovia došli od tie sociálne istoty, ktoré mali v tom predchádzajúcom režime a nie každý sa s tým vedel vysporiadať a transformovať nejak tieto zmeny do svojho života. Hej, poviem v úvodzovkách, silnejší jedinci sa možno nejak predrali, vytrvali a tí slabší upadli ešte do väčšej biedy. Treba vychádzať z toho, že vlastne Rómovia boli vždy vylúčenou komunitou. A treba povedať, že áno, za slovenského štátu bolo zákonom dané, kde majú žiť Rómovia. Ako majú žiť, čo pre nich platí. Boli vydané proste zákony, ktoré hovorili, odkedy dokedy sa môžu zdržiavať napríklad v obci alebo v meste. Aj zákon o tom, že majú byť proste vylúčení a teda ich sídla majú byť vlastne premiestnené od obce najmenej 2 kilometre. No a to vlastne sa veľmi nezmenilo ani po druhej svetovej vojne. No a po novembri 89 sa to všetko ešte znásobilo, zhoršilo, pretože prišli o prácu. Tá vylúčenosť zo spoločnosti bola už temer absolútna.
A to sa odrazilo aj v škole, postavení rómskych žiakov, proste aj v spoločnosti. Po 89. Väčšia časť rómskych detí sa ocitala v špeciálnom školstve, ktoré vlastne pripravovalo alebo produkovalo obrovský počet ľudí každoročne, ktorí sa začali stavať závislými na dávkach hmotnej núdzi a nepotrebnými pre potreby trhov práce. Čiže tu sa byli dva svety. Svet zaostalosti, chudoby a tak ďalej. A na druhej strane slovenská spoločnosť ako celok veľmi napredovala dopredu v technológiách, v gramotnosti, alebo ak to zhrniem celkovo v tom potenciáli ľudského kapitálu. Toto je voda na mlyn aj Kotlebovcom, ktorí vlastne s týmto žonglujú a ovplyvňujú spoločnosť. Počet osad od novembra narástol, takže nedá sa povedať, že tento štát situáciu rieši, alebo že ju zlepšil. Nezlepšil. Prevažná väčšina okresných prokurátorov bola z východného Slovenska. To znamená, že problematika rómskeho etnika je do určitej miery problematikou východného Slovenska. Čiastočne sa dotýka aj stredoslovenského kraja, najmä okresov Lučenec a Rímavská Sobota. Podľa tých štatistických údajov, ktoré ja mám k dispozícii, rómske etnikum tvorí zhruba asi 5% nášho obyvateľstva. Pokiaľ ide o trestná činnosť rómskeho etnika mimoriadne je masívna a dosahuje zhruba 30 až 50% podiel. Ten faktor nezamestnanosti má priamy vplyv na tú trestnú činnosť, lebo možno to vidieť aj na iných okresoch. Ja chcem poukázať a nadviazať na to, že v podstate nie, že to sú skupinky neprispôsobilých Rómov, to v podstate možno, že viac ako polovica ich neprispôsobili. A to debil plodí debila. Oni sú mnohopočetné rodiny, 8-9 členné rodiny. Nemá zabezpečené základné veci. A ten splodí ďalších 8 detí. Nám sa to rozrasta. To možno za 10-15 rokov my to ani neodržíme. Mário Goral mal 17. V júli 1995 ho na ulici v Žiari nad Hronom obklúčilo takmer 30 skinheadov. Naháňali ho, dobili ho, poliali ho horľavinou. Zapálili. Mário utrpel popáleniny na väčšine tela. 10 dní bojoval o život. Prehral. V čase, keď Rómovia trúchlili nad stratou dieťaťa, vtedajší koaličný politik Ján Slota vyhlásil, že za útok môže vysoká kriminalita Rómov. V tejto atmosfére rastúcej nenávisti, chudoby a beznádeje začali mnohí Rómovia odchádzať zo Slovenska a hľadať v iných krajinách to, čo im vlastná krajina nedokázala poskytnúť. Bolo to aj divné obdobie, čo sa týka nejakého bytia a existovania. A trebalo vedieť veľmi kľúčkovať a veľmi opatrne rozprávať, aby ste v tom prostredí mohli žiť. Pamätám si na takú vec, že sa donieslo k nám na ulicu v Brekove, že vlastne prídu na skíni napadnúť. To bolo také zomknutie všetkých tých Rómov, že chlapi čakali, strážili deti do domov a tak. A vtedy prvýkrát a možno posledný krát som pocítila, že to je panika a strach. Ani nevedela som ani z čoho konkrétne, či prídu, budú nás mlátiť, alebo budú nás naháňať, alebo čo. Ale už len ten pojem, že prídu z kyni, ten bol zlý. Napadajú tu ženy s deckami z kyni, že napadajú aj občanov dospelých, aj občanov teda ako deti. Policajné orgány dokonca same napadajú občanov rómskeho pôvodu tým spôsobom, že je nás málo, my nemôžeme zasahovať. Braňte sa ako viete, veď tým pádom im dávajú fakticky do ruky zbraň. Braňte sa ako viete, to znamená, že teda bite sa. A tu tí občania majú právo na ochranu, veď to hovorí zákon, ústavný zákon v tejto republike, že není to cigán, je to občan tohoto štátu. A tu musí mať právnu ochranu policajnú práve on. Predstavitelia rómskych organizácií združených v Asociačnej rade Rómov Slovenska dnes v Košiciach na tlačovej besede vyjadrili ostrý protest proti všeobecnému záväznému nariadeniu mesta Spišské Podhradie o opatreniach na zníženie kriminality na území mesta. Nariadenie, ktoré okrem iného vyhlasuje zákaz vychádzania pre občanov rómskeho pôvodu a iné podozrivé osoby v čase od 23. hodiny do 4. hodiny a 30. minúty, považujú za vážne porušenie ústavy Slovenskej republiky a základnej listiny ľudských práv a slobôd. Považujeme za veľmi žiadúce, aby sme
o tejto situácii informovali Európsku radu a dnes sme sa vlastne zišli preto s viacerými zástupcami organizácií, aby sme sa dohodli na texte tohto prehlásenia protestu, ktorý do Európskej rady pošleme. Protestné vyhlásenie odošlo aj vláde Slovenskej republiky a Slovenskému parlamentu. Začali sa také tie prvé hony na Rómov. Hej? A v obci Lomnička došlo k poprave Rómov, tej sa dopustil miestny policajt, tuším, a svet sa začal zaujímať, samozrejme. Tak bolo tam treba aj ísť. Veľakrát proste sa stávali takéto veci práve v osadách a hlavne sa tomu venovali ľudia nie zo Slovenska. Väčšina bola z Ameriky a tých teda bolo treba sprevádzať a tlmočiť im. A ja som vlastne tú kvalifikáciu mala. Tým, že som vedela po anglicky, po rómsky a po slovensky, tak som sa dokázala tam uplatniť. Tak to bolo niečo, čo sa naozaj riešilo. Tam takým tým hlavným hráčom bola Organizácia pre bezpečnosť a spoluprácu v Európe. A bolo to v podstate také viac ako 10 ročie, možno aj 2 dekády intenzívnej práce a intenzívneho stretávania sa na medzinárodnej úrovni. Veľká vďaka patrí takej významnej postave toho rómskeho emancipačného hnutia. To bol pán Nikolaj George, ktorý bol z Rumunska a stál v podstate na čele toho celého procesu. On potom aj dlhé roky viedol takéto špeciálne oddelenie v rámci OBSE so skratkou ODIR, bola to Kancelária pre demokratické inštitúcie a ľudské práva. A vznikol tam kontaktný bod pre Rómov a Sintov. V júli 1995 vláda reagovala na vraždu Mária Gorala zvolaním mimoriadneho zasadnutia Rady vlády pre národnosti. Rada vlády pre národnosti odsúdila rasisticky motivovaný útok z Kínov na Rómov v Žiari nad Hronom, na následky ktorého zomrel mladý Róm. Rada vlády zároveň odsúdila všetky prejavy násilia vychádzajúce z etnickej, rasovej či náboženskej neznášanlivosti, ako aj násilie páchané na bezbranných občanoch. Rada vlády pre národnosti vyzvala všetkých Rómov, ich predstaviteľov v občianskych združeniach, spolkoch, politických stranách a hnutiach, aby spoluprácou v rámci svojho etnika hľadali možnosti zlepšovania občianskeho spolunažívania v jednotlivých mestách a obciach a aby tiež prispievali k riešeniu nahromadených ekonomických, sociálnych, kultúrnych a výchovno-vzdelávacích problémov rómskeho etnika. Napríklad dnes sme sa dohodli s jednou z politických strán, ktorá je najaktívnejšia, je to Rómska občianska iniciatíva, s pánom Kompušom, že by bolo vhodné zvolať jeden taký veľký aktív Rómov. Viete? Bez rozdielu príslušnosti nejakej strane, hnutiu a tak ďalej. Kde by sa vysvetovali takéto tie základné otázky, čo teda zo strany Rómov urobiť preto, aby sa situácia zlepšila. Ako sa oni majú chovať, ako sa majú postaviť problémom, čo sa od nich vyžaduje. A na druhej strane zase treba si pohovoriť aj s predstaviteľmi štátnych orgánov, štátnej správy o koncepcii, o pripravenej koncepcii riešenia problému. Rada vlády pre národnosti prijala opatrenia s cieľom zabrániť rozširovaniu prejavov neznášanlivosti a násilia vo všeobecnosti a prispieť k zásadnému riešeniu rómskej otázky. Tie by mali byť konkretizované v novelizácii zásad politiky vlády k Rómom. Napriek protestom rómskych organizácií a zástupcu Rómov v Rade vlády pre národnostné menšiny Jána Kompuša v septembri vláda do novej pozície splnomocnenca vlády pre riešenie problémov občanov, ktorí potrebujú osobitnú pomoc, vymenovala Branislava Baláža. Vláda následne schválila prvé opatrenia na rok 1996, zamerané najmä na sociálne dávky a rekvalifikácie Rómov. Slovenská vláda ju zaujímal v tedajšej dobe vstup do Európskeho parlamentu, čiže do Európskej únie, a vtedy len deklaroval zákonmi to, ako chce pomôcť Rómom. Ale v skutočnosti sa tieto zákony nikdy v praxi neuplatnili. Neexistuje v skutočnosti žiadna národná politika, ktorá by bola zameraná na podstatu riešenia problémov. Rómska tematika je zaujímavá len pred voľbami, aby sa nachytali nejaké hlasy a hlavne keď sa zvolí protirómska retorika, vtedy tie hlasy idú. Rómovia sa vrátili nie o jednu generáciu dozadu, ale o 2 a niekde aj o 3. Pretože tá kvalita ich života je
neporovnateľná s tým, čo bolo pred rokom 89 a s tým, čo je dnes. Po nežnej revolúcii prišli Rómovia o prácu, o istoty, o svoje miesto v spoločnosti. Rástla chudoba, hlad, beznádej, rástol rasizmus, násilie, útoky. A prišli aj zúfalé úteky celých komunít za hranice Slovenskej republiky. Pred tým všetkým, pred vlastnou krajinou. Rómovia tvrdo pochopili, že národnosť sama o sebe nestačí. Ak má rómska komunita niečo zmeniť, potrebuje viac ako dobrú vôľu štátu. Potrebuje silnú politickú reprezentáciu, ktorá dokáže presadiť systémové riešenia. Potrebuje lídra, ktorému bude veriť, ktorý dokáže niesť ich hlas. A potrebuje spojencov v majoritných stranách, ktorí budú ochotní niesť s Rómami zodpovednosť za ich lepšiu budúcnosť. Len vtedy, a možno až vtedy, Rómovia budú môcť začať naozaj meniť svoje životy. Len vtedy, a možno až vtedy, Rómovia prestanú byť stratení v demokracii.